Fotovoltické systémy majú významný vplyv na znižovanie emisí CO2, a to na základe fyzikálnych princípov. Solárne panely využívajú fotovoltický efekt na premenu slnečného svetla na elektrickú energiu. Tento proces nevyžaduje žiadne spaľovanie fosílnych palív, čím eliminujeme emisie oxidu uhličitého, CO2, ktoré vznikajú pri tradičnej výrobe elektriny. Pri využívaní solárnej energie sa tak vyhýbame uvoľňovaniu skleníkových plynov do atmosféry, čím prispievame k znižovaniu globálneho otepľovania. Napríklad, fotovoltický systém s kapacitou 10 kW môže za rok znížiť emisie CO2 až o 6,5 tony, čo predstavuje ekvivalent 1500 litrov nafty. Týmto spôsobom fotovoltické systémy zohrávajú kľúčovú úlohu v boji proti klimatickým zmenám, pretože umožňujú výrobu čistej energie, ktorá nespôsobuje znečistenie ovzdušia. Ak chcete aj vy prispieť k udržateľnej budúcnosti, sledujte nás a zistite, ako môže fotovoltika znížiť uhlíkovú stopu pre vaše budúce generácie.